Není na miestach, z ktorých vody unikli. Takže vítam vás, ja Janko Kojenko, vám vítam u sankovačky Jagos. Dneska si ukážeme jeden cheat. Prosím vás, preto nemusíte hovoriť, že ja cheatujem more, ale čo more. A keďže sa to volá, že cheating. Takže Luna som ja a moja bunda a moje teska. To dneska nepotrebuje. Vypadni do rohu, ty pučiačka. Takže trošku si dáme pauzu. Všetci, ktorí máte, tak potom budú počkať. Delím to. Všetci, ktorí máte takúto bombu, môžete urobiť taký čin, jak som ja urobil. Tak možno takto. Jau. Ne. Môže, takže priblížim vám to. Jazdu. Ste mali zážitok. A kde? Sami ste videli, to je zážitok. Takže toto bola naša druhá jazda, dajte like, dislike, koment, odber, všetko možné a kurý.